Ochraňuj nás na našich cestách, ochraňuj nás, naša šťastná hviezda. Zacítim vietor a viem to, som slobodný. Ten zvláštny priestor, keď vrie to, hlavu vychladí. Nemôžem za to, no keď tlačí ma svet, zaradím, pridám a už ma nie. Počúvam príbehy a rozprávam svoje o kráse žien, vôni lesov a ako to je. Príde ten pocit, že už musím ísť, mávnem nám pozdrav a hneď vyrazí. Ochraňuj nás.